Lidl je líder nízkych cien. Preto už v sobotu farmárske kurča iba 2,99 za kilogram. Šalátové úhorky len 69 centov za kus z Lidl Plus. Dusená šunka iba 1,88 € pri kúpe dvoch kusov z Lidl Plus. A Chibo Gold instantná káva len 4,01 € pri kúpe dvoch kusov z Lidl Plus aplikáciou. Od 25. do 30. marca nakupujete z Lidl Plus ešte výhodnejšie. Aktivujte si kupón a získajte zľavu 5 € na veľkonočný nákup nad 50 €. Lidl, správna voľba.